Verte alebo nie, vďaka storytellingu prekročíme hranice každodennosti aj fantázie, ba dokonca si i zalietame v rôznych atmosférach. Práve tie majstri rozprávači na scéne, pod stromom, pod lampou či online dokážu vytvoriť svojím zaujatím vlastným príbehom. Potom je pre nich ľahké vtiahnuť do atmosféry strachu, dobrodružstva, melanchólie či veselia každého recipienta. Apropos, a kto je to ten recipient? Kto sa na vás, rozprávačov, nielenže pozerá, nasáva všetkými zmyslami dej, ale je aj naozajstným účastníkom vášho príbehu. A vašou úlohou je len jediné. Chce to kus praxe, ale časom sa to určite podarí každému storytellerovi. Človeka osloviť. Neraz sa stáva, že sám storyteller je počas rozprávania príbehu inšpirovaný reakciami svojho recipienta. A pri troche odvahy vie ho dokonca počas rozprávania aj osloviť alebo interaktívne zapojiť do deja. Napríklad požičať si od neho okuliare alebo mu dať na hlavu klobúk a spraviť z neho hrdinu. Storytelling ako umenie rozprávania príbehov nie je len o umeleckej estetike, ktorá dokáže sklbiť príbeh s hlasom, telom, priestorom a to všetko pred očami toho, kto nás pozorne sleduje. Je za tým oveľa viac. A určite príde deň, keď sa zručnosť rozprávačstva zíde každému. Nejde len o slová, ale aj o cibrenie logického myslenia. Nemusíte byť hneď spisovateľom ani hercom, aby ste využívali storytelling. Je to však skvelý nástroj na rozvoj slovnej zásoby a pomáha nám vedome vhodne sprostredkovať myšlienky tak, aby sme dosiahli želaný efekt. Mali ste niekedy ťažkosti vyjadriť svoje pocity, nápady, úvahy, názory či postrehy? Storytelling je fantastický spôsob, ako kultivovať vyjadrovacie schopnosti. Pri rozprávaní vyplatí sa mať v hlave mapu príbehu. A to doslova. Mapa v podobe okienok, kresieb a cestičiek znázorňujúcich odkiaľ a kam príbeh smeruje nám pomáha v tom, že sa nemusíme učiť nič naspamäť a zároveň máme stále slobodu do príbehu zasiahnuť a v prípade potreby ho dotvárať priamo pred divákom. To robí zo storytellingu živé umenie. Tajným kľúčom k úspechu je logika. Tá je pri rozprávaní veľmi dôležitá, inak by účastníci našich storytellingových pokusov hneď zbadali, že tam niečo nesedí. A pozor, aby vám neunikla pointa. Paráda je, ak si v hlave vykreslíme, ako vypadá prostredie, v ktorom sa naše postavy nachádzajú a kde sa situácie odohrávajú. Mimochodom, nezabudnime, že príbeh sa skladá zo situácií a v každej situácii sa niečo deje. Storytelling je teda v pravom zmysle slova umením akcie. A to nie len tej, ktorá sa deje v príbehu, ale aj tej našej ako rozprávačov. Občas sa prejsť, sadnúť si, pozrieť do očí recipienta, vziať do ruky hrnček čaju, či si klepnúť po čele, to všetko je akcia storytellera. Pred zrakom diváka je storyteller hneď vo viacerých úlohách. Je tu sám za seba, je aj rozprávačom príbehu a neraz na seba hlasom preberá aj charakter postavy. Hlavný hrdina sa zdolávaním rôznych prekážok dokáže aj vyvíjať.
A hoci sa to občas do príbehu nezmestí, je skvelé, ak o svojom hrdinovi vieme čo najviac. O čom sníva, ako vypadá, odkiaľ pochádza, čo má rád a čoho sa bojí. Najefektívnejším spôsobom zoznámenia sa so storytellingom je osobná, praktická, interdisciplinárna skúsenosť. Storytelling totiž nie je len súhrn účinných cvičení. Je to komplexný pohľad na spracovanie látky. Od písania cez debaty k téme a význame príbehu pre samotného rozprávača, cez spoznávanie charakterov postáv a objasňovanie ich motivácií, dostávame sa k samotnej interpretácii. Tu nám je na porúdzi hlas, mimika, gestá, postoj, pohyb, ba dokonca aj drobné rekvizity. Tak čo? Inšpirovali sme vás? Možno vám už teraz v hlave lietajú myšlienky, ktorým by ste dali krídla práve vďaka storytellingu.